Trešovicu. Pekne sa držíš v pruhu. Vidíš? Vidíš? Držíš sa v pruhu. Držíš sa v pruhu. Držíš sa v pruhu. Stále si vo svojom pruhu, nikde nejdeš. Až si vyšiel dze, tuže si mal vys. Tak ma majú všem ruky trešu, bude pijaný, takže to zbytočne dáš na stranu. Vyšiel si, Ondro? A ty si vyšiel v ľavom pruhu.